Druhá kapitola, rozpúšťanie nízkych frekvencií a vplyvy na vedomie más. Vopred zmienime, že všetko nízke sa musí transformovať a rozpustiť vedomým vplyvom ľudstva. V okamihu, kedy sa zmení vedomie más, pôsobenie nízkych frekvencií nenájde svoju rezonanciu. Ľudia sa prestanú živiť najrôznejšími strachmi, starosťami, núdzou, hnevom, nenávisťou, agresivitou, sklamaniami, útlakom, falšou, hodnotením, ponižovaním, smrťou či lačnosťou po krvi, aby sme tu uviedli aspoň niektoré, v úvodzovkách, výživné frekvencie. Ľudstvo sa tak oslobodí a zároveň oslobodí aj nízke energie, nízke prilnutia. Ich frekvencie sa vyliečia a ozdravené kolektívne vedomie novej zeme sa zaskvie v stave dokonalosti a krásy. To sa chápe ako vzkriesenie starého sveta v rámci sveta nového, teda vzkriesenie ohrozenej Atlantídy. Táto epocha musela zaspať hlbokým spánkom na celý jeden kozmický cyklus, aby teraz mohla povstať a navždy sa vyslobodiť z tiesnivých a zotročujúcich frekvencií. Vnímajte to ako niečo oblažujúceho a nesmierne krásneho. Predsa bez týchto frekvencií a možností, ktoré sa skrz tento proces uvoľnili, by vo vývoji vašej duše nebol možný rast ani pokrok. Vnímajte tieto možnosti ako výhru a vzácny dar. Ľudia, múdro načúvajte. Je to možné iba vtedy, pokiaľ sa odpútate od akýchkoľvek hodnotiacich pocitov a výrokov či neustáleho posudzovania prítomnosti temného. Pozerajte sa na pôsobenie nízkej formy vedomia ako na katalyzátor, urýchlenie a extrémne zintenzívnenie možností vášho majstrovstva a navýšenie vlastných telesných vibrácií. Bez tejto výzvy by to pre ľudstvo bolo nemožné. Prítomnosť nízkych zrkadlení, bez ohľadu na to, akého druhu sú a akými spôsobmi sa prejavujú, vám v skutočnosti ponúka maximálne možné rozšírenie vedomia a tým aj podmienky preskočiť niekoľko oktáv vibračných frekvencií na stupniach ukotvenia sa v novej ére ľudstva. Spomeňte si na moje slová z prvej knihy Projekt ľudstvo. Tu som vám vysvetlil, že súčasná úroveň ľudského bytia je udržiavaná v umelom váku, v holograme. Presne si spomínam, ako sa moja spisovateľka, môj milovaný protiajšok, bránila napísať tieto slová. Diskusia okolo hologramu jej bola príliš vzdialená a tieto slová veľmi nerada zverejňovala. Príliš sa obávala, že by to ľudia mohli považovať za smiešne, hlavne preto, že o tom hovorím iba ja. Možno si spomínate na môj popis fungovania hologramu. Slúži k ochrane citlivých vibračných polí ľudí, ktorí by bez neho neboli schopní prispôsobiť sa vyšším úrovniam vedomí. Už existuje nová zem a každý človek má možnosť celkom jemne striedať obe úrovne a vibračné frekvencie. Tak možno mať aj naďalej vedľa seba svojich milovaných blízkych, ktorí sa zatiaľ v srdci a duchu dostatočne neprebudili, aby sa na zvýšené frekvencie mohli napojiť aj oni. Na tomto mieste chcem však zmieniť, že väčšina dnes vedomých ľudí aj teraz prebýva vo frekvenciách starej zeme. Tuhé vzorce a zažité spôsoby správania sú im príliš dôverné a teda sa opäť a znovu vmanévrovávajú do im známej vibrácie. Niektorí zatiaľ zažívajú zmiešané pole obidvoch vibrácií. Majú pocit, ako by sa pohybovali v dvoch svetoch. Časť ich bytosti žije v novej ľudskej ére, teda na vyliečenej domovskej planéte. A druhá časť sa ustavične necháva pripútavať na túto úroveň cudzími energiami
a nevedomými spôsobmi správania. A niektorí pretrvávajú v nevedomom zajatí väzniacich štruktúr temných mocností. K tomuto sa neskôr vrátim, predovšetkým k návodu, ako sa z nich človek môže definitívne vedome energeticky vyslobodiť. Pred celým jedným cyklom sa prekrásna bohyňa hmoty nedokázala pripojiť k vzostupu jej domovskej galaxie a sesterských planét, a teda padla späť. Všetky ostatné planéty, aj živé formy na nej existujúce, sa už pohybujú s podstatne vyššou vibračnou frekvenciou. Presne v tom spočíva onen dôležitý kľúč k poznaniu, ktorý si stále ešte nechcú mnohí ľudia priznať. Preto sú pre tieto formy života vytvorené ochranné opatrenia, energetické brány, ktoré možno prekročiť iba s vyliečeným a vše milujúcim srdcom a s tým spojenou duševnou frekvenciou. Vnímajte novú Zem ako miesto, kde všetky formy života žijú vo vzájomnom mieri a dokonalosti, v obrodenej súnáležitosti, v symfónii dokonalého my. Sú zbavené nízkych spôsobov správania a neopájajú sa krvou, ako to je zatiaľ bohužiaľ u mnoho ľudí. Vedzte, že tam chtíče temného neexistujú. Pri vstupe na túto úroveň je potrebné mať vyliečené vedomie a spôsoby správania, oslobodené od akýchkoľvek hodnotiacich scenárov a izolujúcich žiadostivostí temného z minulej epochy vašej úrovne bytia. Vpuste prosím moje slová do vašich srdcí a poznajte, že pre ďalšiu existenciu ľudstva je nevyhnutné, aby sa ozdravovalo v srdci a poznalo, že táto prekrásna planéta s dušami všetkých tvorov a s prírodou je ucelenou súčasťou bohyne hmoty. V žiadnom prípade nie sú tieto bytosti rovnocenné s človekom a prebývajúce na úrovni bytia ako on. To je fatálny omyl. Touto témou sa budem hlbšie zaoberať v 9. kapitole. Pravda o vašej domovskej planéte, prírode a zvieracích dušiach na nej prebývajúcich. Takmer celé veky v dejinách ľudstva boli ľudia označovaní ako koruna stvorenia. Avšak nebola vyslovená pravda o podstate a existencii planéty. Pre ľudstvo je zásadné a rozhodujúce prijať túto definitívnu pravdu a podľa toho sa nasmerovať v srdci a vo vedomí. Vedzte, že tento nový svet, táto nová Zem, už existuje a je dokonalo napojená na vašu domácu galaxiu. Cyklus separácie, ktorý započal pred 26 tisícimi rokmi, je zrušený a Zem už súznie či vibruje so svojimi sesterskými planétami, ktoré vzostúpili pred touto dobou. Tieto planéty a bytosti, ktoré na nich prebývajú, si celý jeden galaktický cyklus osvojovali vibračné frekvencie 5. úrovne vedomia a momentálne sa pripájajú k ére 6. ba do istej miery 7. dimenzie. Prechod a jeho energetický význam, tiež aj výzvu pre ľudstvo, ktorá s tým súvisí, detailne osvetlím v 10. kapitole Transformačný kľúč. Väčšina ľudí však zatiaľ so spiacím a obmedzeným vedomím vníma svojimi srdečnými a duchovnými silami úroveň hustoty a hmoty 3. 4. frekvencie a dennodenne ju tak udržuje pri živote. Moji milí priatelia, keď si tieto dôležité informácie niekoľkokrát prečítate s precitnutým srdečným centrom a zároveň sa do nich vcítite, každý z vás musí zistiť, že skutočne premárnil vzácnu tvorčiu energiu, ktorú máte k dispozícii všetci. Ľudia stále podvedome investujú do svojej dávno uplynulej minulosti.
čím uprostred nespočetných možností brzdia vývoj svojho ducha a svoje jemnohmotné telo. Neustále ich to núti investovať do dávno zašlých energetických foriem, namiesto toho, aby teraz dosiahli skutočnú veľkosť. Dokážete svojim srdcom sledovať moje slová? Tu sa ľudstvu prezentuje udalosť, aká sa doposiaľ v univerze neodohrala. Ľudia vkladajú takmer všetky svoje každodenné energie do iluzorných odrazov starej Zeme a do frekvencií, ktoré sú im dôverné. Zároveň sa v ich jemnohmotných energetických centrách a v ich duchovnom centre, v ich duchovných centrách, prejavuje frekvencia 5. dimenzie, ako aj zmienená nová epocha ďalších vyšších cyklov celej domovskej galaxie a novej Zeme. Tým sa ich telesná frekvencia nasycuje niekoľko rôznorodými energetickými hustotami a preto môže dochádzať k silným poruchám v rámci tela, ducha aj vnímania. Objavujú sa stavy vyčerpania, nepokoja, podráždenosti, depresií, nevysvetliteľného smútku či prázdnoty. Zároveň aj vedomie a pocit, že tam vonku musí existovať viac možností. Ľudia pociťujú túžbu a vedomosť svojej duše, že by už teraz mohli prebývať v mierovom stave bytia svojich srdečných energií, ku ktorým ich to z hĺbky ich bytia ťahá, a podvedome cítia, že táto úroveň je tu prítomná. V každom okamihu svojej vedomej existencie by sa k nej mohlo ľudstvo pripojiť, umožniť jej zrod a splynutím srdcí všetkých bytostí tak vstúpiť do novej epochy ľudských dejín. Všetci vy, precitnutí v srdci a hľadajúci, ktorí čítate moje slová, cítite, že tieto energie máte na dosah a iba preto, že vaše vedomie zatiaľ nevie, ako rozpustiť a naozaj uvoľniť to staré, znovu a znovu umožňujete týmto starým vzorcom a štruktúram vstupovať do prítomnosti. Pokiaľ si počínate takto, keď dovoluje váš duch vstup vždy iba starým zašlým štruktúram, ktoré poznáte, na ktoré ste zvyknutí, alebo ktoré sú vám dôverné, nemôžu sa otvoriť nové možnosti. Síce konáte naozaj nevedome, avšak energie spojené s týmito aktivitami sú extrémne prítomné a pripútavajú vás v rámci zrkadlení vášho tvoriaceho poľa. Tak povediac vždy a znovu na to staré. Aj keď sa pozeráte na planéty vašej domovskej galaxie, vidíte v súrodeneckých svetoch vašej slnečnej sústavy na najvýš fragmenty zažitého. Ich živé časti totiž už vzostúpili a usídlili sa na ďalšej oktáve. Tí, ktorí mali podľa kozmického plánu teda vzostúpiť spoločne s vami, museli túto cestu uvedomení prejsť sami. Vy ste sklzli späť do zabudnutia a driemot. Vaše duše však aj tak majú túžbu ísť ďalej. Túžia po miery, láske, slobode a predsa sa necháva jedna vaša časť zaslepovať energiami zotročovania a odvádzania od pravdy. Oni sa vás snažia zväzovať a zadržať, pretože ich udržujete pri živote. Už však vedia, že odbila ich hodina, že čas, kedy sa z tejto úrovni bytia odpútajú, je na dosah. A rozohrávajú posledné pokusy plánu, ktorý si dávno stanovili, aby tomu zabránili. Aj keď aj oni túžia po vyslobodení, energie, ktorými vládnu a s nimi spojené nízkofrekvenčné vplyvy na ľudstvo, sú im natoľko blízke, že sami majú strach sa od toho im dôverne známeho už odpútať.
Kúpu sa v neistote a ich energetické pole baží po moci po utlačovaní všetkých živých foriem planéty. Určite nie ste oddelení od ríše zvierat a od prírody. Zmyslom a účelom prítomnosti ľudí na Zemi je rozvíjať frekvencie svojho srdca k dokonalosti. Kľúč ukrytý v srdci možno použiť iba vďaka ozdravnej transformácii splynutím v my. Ľudstvo to iba mylne chápe, je však neoddeliteľnou súčasťou všetkých živých foriem na tejto úrovni bytia. Ste v jednote so všetkým a keď ubližujete a spôsobujete bolesť iným živým bytostiam, vedie to k odpojeniu vašich duší od zdroja všetkého bytia, najvyššieho pratvorcu. A pretože ste nerozlúčne spätí s bohyňou hmoty, touto prekrásnou planétou, ktorá je vašim domovom, zároveň spôsobujete svojimi činmi katastrofálne škody vašim telám a duchovným centrám. Pokiaľ človek ubližuje zvieratám a ľuďom, je oddelený od božstva, od svojho pravého bytia a súčasne je aj odstrihnutý od pravého zmyslu svojej cesty poznania v hmotných sférach bytí. Pre nás, ktorí prebývame vo vyšších sférach bytí, je zarážajúce, že mnohí ľudia skutočne vedú vojny v mene najvyššieho Boha, aj keď môžu túto najvyššiu tvorčiu formu, zdroj všetkých bytí, objaviť iba vtedy, keď ju príjmu v sebe ako najvyššie dobro, svetlo a lásku. Pokiaľ ľudia žijú v lačnosti po krvi a zrkadlení nízkej formy vedomí temných síl, môžu na najvyš slúžiť im. Načúvajte mojim slovám skutočne múdro a ukotvite ich v sebe, lebo pravý kontakt s vaším prastvoriteľom, božstvom, ktoré je otcom i matkou, prvotným zdrojom, sa môže uskutočniť až prostredníctvom vašich vlastných frekvencií, keď budete vnútorne aj navonok zaobchádzať s rešpektom so všetkým živým stvorením.